A polícia už zakročila proti vyhrážkam na internete. V ich rukách skončili ľudia, ktorí v komentároch na sociálnych sieťach schvaľovali atentát na premiéra Roberta Fica. Hrozí im pobyt za mrežami. Po stredajšom atentáte na premiéra polícia vyzvala média, aby na sociálnych sieťach vypli komentáre pod svojimi statusmi. Dôvodom bolo predísť konfliktom či nenávisti v online priestore. Pod niektorými príspevkami sa však nenávistné komentáre stihli objaviť už tesne po atentáte. Polícia už vo viacerých prípadoch zasiahla. V televízii Teatri to dnes potvrdil minister vnútra Matúš Šutaj Eštok. NAKA už zasahovala, myslím, že včera a dnes v 5 prípadoch. Ľudia boli predvedení na policajnú stanicu. Na akých miestach polícia zasahovala, za akým účelom tieto komentáre osoby písali, minister neprezradil. V hľadáčiku Národnej kriminálnej agentúry sú aj ďalší komentujúci. Polícia prešetruje dnes už zhruba 40 prípadov šírenia nenávisti na sociálnych sieťach. Písať nenávistné komentáre na sociálnych sieťach sa nevypláca. Polícia vie aj anonymnú osobu vypátrať do niekoľkých hodín či dní. Každý člověk za sebou zanechává nějakou digitální stopu, což je v podstatě IP adresa, kudy se připojil, vytrasování toho člověka. Polícia spolupracuje pri hľadaní ľudí v týchto prípadoch aj s prevádzkovateľmi sociálnych sietí, ktorí im poskytujú základné údaje. Vypátrať adresáta nenávistného komentáru vedia aj pomocou forenznej analýzy. Oni můžou vyhledat ty lidi podle jejich chování na sociálních sítích, podle přátel, který mají a dát si ty věci dohromady. Je to korelace dat. Ak píšete komentár na sociálnu sieť, mali by ste byť ohľaduplní. Inak vás jeden klik môže stať aj pobyt za mrežami. Zákon hovorí, že až na 1 rok, že môže byť odsúdený. Podľa advokáta však v týchto prípadoch môžu padnúť aj exemplárne tresty. Nemôže dostať vyšší trest, ale podľa mňa aj súdy, keď tu budú pristupovať k rozhodovaniu, tak budú zohľadňovať, o aký trestný čin sa jednal, za akých okolností spáchaný. A reálne to naozaj hrozí, že tie tresty budú možno vysoké vzhľadom na tú trestnú sadzbu. Ladislav Žigo, televízia Markíza.